že zemetrasenie. No. A prečo sme sa vlastne nerozhodli ísť na tú skúšku? Lebo chcem si to nejak tak voľné. Asi sa to neoplatí za tam trepať, že? Však to hovorím, že to aj do Tatier môžeme ísť, to sú tiež všetko vrchy Sapkové a jedno pre blábla. A po lese chodiť tuto za nejakých toľko peňazí. Je to drahé, hlavne ráno sa strašne a skoro ráno stávať, polna zabitého, potom dojdeš unavená, dojdeš, spíš. Prečo sa tuto budem motať niekedy, akože pozerať si tieto pamiatky. Chcem si ešte užiť túto hejkra, ináč, páči sa vám? Antiba? Úžasné, že? Vieš čo chceme zajtra, však aj so sa môžeme nejak spojiť. Chceli sme ešte do tých na dvorí, vieš? Sa viac pozrieť, lebo sme chodili len tak po vonku tie ulice. To sú krásne zmokatý dvoj. Tak to sú také, že kávu si dá dobrú, vieš, ráno ľudia, raňajky, kávičku. No lebo ma klepa, lebo mi je zima. Počkaj, ale teraz neviem, keď sa zobudíš.